V našom svete sa všetko deje na základe vzťahov, čo nie je nič iné ako určité podmienky. Dá sa to pozorovať všade a vo všetkom. Spomeniem taký príklad. Trebárs, sfúknem sviečku a dym z nej sa šíri smerom, až kým nenarazí na odpor vzduchu a zmení smer. V zdravom vzťahu človek rastie, prosperuje. Ak teda nie je na partnera, priateľa či kohokoľvek naviazaný. Máme množstvo vzťahov v rodine, v práci, medzi priateľmi. Vzťahy sú to, čo nás najviac posúva. Niekedy len krčovite držíme vzťahy pokope. Niečomu mŕtvemu vdýchávame život. Snažíme sa ich silou mocou udržať. Lebo neznesieme predstavu, že by sme zostali samými. A vtedy sa stávajú vzťahy ťahmi. A pritom práve samota môže byť cesta rozpoznať seba samého, svoju silu, vlastnú slobodu. Často človek prestáva vnímať, že sa z lásky stáva ťah, že sa snažím z druhého niečo pre seba vytiahnuť, získať, vyžadujem si a pritom to sama nedávam. Keď som si to pred rokmi všimla vo svojom vzťahu, radikálne sa náš vzťah zmenil. Prišlo to samo od seba. Prestala som ťahať, pustila. A to sa vlastne udialo bez mojej snahy. Keď pustíš a necháš sa diať, všetko sa automaticky samo usporiada. Dá sa do poriadku. Práve toto v sebe život obsahuje. A vtedy sa vzťah môže dostať do úplne novej kvality. Začneš zo seba dávať to najlepšie a to sa ti vracia. Jeden druhého začne podporovať. Podľa mňa je podpora jednou vlastnosťou lásky, energia, ktorá všetko drží pokope. To neznamená, že každý musí ísť touto cestou. Niekedy je lepšie sa rozísť, ak človek vo vzťahu rokmi stráca energiu a chuť do života. Vtedy je lepšie si dať vzájomnú slobodu. Ani jeden nie je v takomto vzťahu predsa šťastný. V samote sa môže potom človek lepšie rozpoznať, otvoriť svoje srdce a pripraviť sa na nový vzťah, ktorý môže byť potom opakom toho starého, bude podporujúci a bude ti dávať energiu, namiesto ju uberať. A možno zostať byť sám je práve to pravé pre teba, aby si mohol rozkvitnúť, spoznať sebe nové záľuby, žiť ich a tešiť sa a tak dávať svetu, teda svojmu okoliu, svoju podporujúcu radosť. V prítomnosti takéhoto človeka sa cíti každý dobre. Dôležité je v sebe rozpoznať, prečo a s čím idem do nového vzťahu. Z potreby niečo zažiť, alebo z popudu svojho vnútra, kvôli rozvinutiu svojich kvalít. Z potreby niečo zažiť, a to môže byť sexuálna náruživosť, alebo potreba nebyť sám. Toto sú krátkodobé závislosti. A z týchto vzťahov sa stávajú emocionálne vzťahy. Napojenia, ktoré počase uberajú z energie
a sú nenaplňujúce. Vzťahy sú dôležité, ale všimla som si u seba, že ešte dôležitejšie je sa cez ne dostať k sebe, byť nezávislá od vzťahov, od druhých ľudí, byť sama so sebou v rovnováhe, vo svojej sile. A za to som všetkým svojim vzťahom vďačná.